Vydržte, idem. Ďakujeme. A čo si želáte, prosím? Viete čo? My sme novinári z denníka SME, hľadáme pána Mečiara. Áno, a ste ohlásení u neho? Nie sme. No tak bohužiaľ. A nenachádza sa tu náhodou, že by si na nás nenašiel pár minút čas? No, momentálne to nepojde. Ale pretože sa tu nenachádza, alebo že nechce? Nenachádza sa tu. No, necháte mu nejaký kontakt na vás? Áno, to môžem nechať, to ja budem... Dobre? Denník SME. No a on sa tu už asi v priebehu dňa neukáže. Že by... A vy ste správca nejaké, ak sa môžem opýtať, alebo? To je vedľajšie. Vybrali sme sa do Trenčianskych Teplíc a do obci neďalekej Dolná Poruba vyhľadať expremiéra Vladimíra Mečiara. Kvôli tomu, že nedávno ohlásil vstup do politiky a že teda zakladá novú stranu. A chceli sme sa ho teda spýtať, či si naozaj trúfa opäť vstúpiť do politiky, najmä po tých množstve kaos, ktoré vlastne on aj jeho vláda HZDS mala za sebou. Najskôr sme sa vybrali do známej vily Elektra, ktorá sa už v podstate stala jedným zo symbolov Vladimíra Mečiara. Tam sme teda na neho šťastie nemali, aspoň to tvrdili jeho ochrankári, ktorí nám povedali, že sa doma nenachádza, nevedeli nám povedať, kedy sa vráti, kde je, či sa vôbec vráti počas dňa. A potom sme sa vybrali aj priamo do centra Trenčianskych Teplíc, do takej hotelovej kaviárne Pax, čo nám povedal teda jeden obyvateľ Trenčianskych Teplíc, že tam zvykol chodievať na kávu a býval tam videný. Tam nám povedali, že tiež už asi 2 roky ho tam teda nevideli, kedy si tam aj chodil. Boli sme sa pozrieť aj na liečebné domy Salvator Lipa, ktoré chátrajú, ktoré teda odkúpila rodina Vladimíra Mečiara už dávno pred niekoľkými rokmi, a aj v Park Hotel Baračka, čo je hotel, ktorý vlastní jeho rodina. Tam teda tiež sa nechceli vôbec k jeho osobe vyjadrovať. Potom sme zašli do nedalekej obce Dolná Poruba, kde Mečiar skúpil množstvo pozemkov, má tam teda chalupu, zdržuje sa tam počas víkendov, niekedy aj počas týždňa. On sám prezentoval pred niekoľkými rokmi, že sa zdržuje už poväčšine tam, že teda pasie ovečky, má tam pálenicu a žije takým dôchodcovským životom. No tam sme ho nenašli tiež a pani, ktorá tam teda práve sa v tom čase nachádzala, vravela, že ona pre ňoho pracuje v zmysle, že sa stará o tie ovocné sady a stromčeky, ktoré sú vedľa chalupy, a hovorila, že tam teda čas od času zvykne zájsť, ale nie je to tak, že by tam teda prebýval počas týždňa, alebo by sa to stalo jeho domovom miesto tej Elektry. V Dolnej Porube všetci, vlastne, ktorých sme sa pýtali, potvrdili, že chodieva tam, že ho vydávajú najmä na aute, keď prichádza. Do dediny nejak často nechodí. Predavačka v potravinách blízko takého pohostinstva vravela, že čas od času tam zvykne prísť na nejaký taký menší nákup. Vravela, že kupuje kartón horaliek, že zrejme pre svoje vnúčatá alebo pre tých ľudí, čo tam teda pracujú. Obyvatelia sa báli aj hovoriť pod vlastnými menami, ale priznávali to, čo už bolo medializované aj pred rokmi, že nemá príliš dobrú povesť v Dolnej Porube, najmä preto, že teda odkúpil množstvo pozemkov s niektorými tými bývalými vlastníkmi alebo aj so súčasnými. To nešlo nevždy úplne korektnou cestou. Oplotil si tam tie lúky, kde sa kedysi chodievali tí ľudia, s ktorými sme sa bavili ešte ako deti hrať. Teraz tam samozrejme nemajú prístup, čiže z tohto pramenili skôr také tie negatívne reakcie. V Trenčianskych Tepliciach to bolo v podstate podobné, že viacerí teda tvrdili, že ho bežne vydajú, najmä jeho susedia, že sa vždy pozdraví, ale to bolo asi všetko, o čom chceli hovoriť, čo sa týka jeho osoby, možno aj z určitého strachu. A vraveli tie, že ani tam tá jeho povesť nie je najlepšia, a teraz sa nebavíme o tých jeho nejakých politických krokoch v minulosti, ale kvôli tomu, že tam zasa, ako som spomínala,
poskupovala jeho rodina, ten liečebný dom Salvatora Lipa, a napriek tomu, že už dlhé roky hovoria, že ako to idú rekonštruovať a nachádza sa to priamo v parku kúpeľného mestečka, čiže je to veľmi na očiach, tak to chátra. Je to zarastené, sú tam porozbijané okná, dá sa tam k jednému tomu liečebnému domu a potom vlastne aj k tomu druhému dostať cez vyvalenú bráničku, kde zrejme chodia bezdomovci, aspoň tak nám to opisoval jeden z jeho susedov.